Zoberme si dôchodcov. Samozrejme, že dôchodcov je tu v meste skoro 40 000, čo nie je malo. A tí ľudia vlastne vybudovali toto mesto, hej, a jak sa k tomu mesto postavilo. Máme najvyššiu, myslím, že daň z nehnuteľných krajských miest Slovenska. Tak to je proste neúnosné. My len zaťažujeme tých obyvateľov proste a pokuty rozdávame cez tých mestských policajtov, ale nič nerobíme v prospech tohto občana. Takže toto by sa malo zásadným spôsobom zmeniť. Idem na mestský úrad, čo som tam bol, ja neviem, po 7 rokoch prvý raz. A tam čakám na vrátnici, kým si príde nejaká sekretárka po mňa. Jak v nejakom policajnom štáte, alebo ja neviem, alebo na policajnom prezidiu, alebo vo väznici, alebo kde sme. A čo toto je za systém? Toto je prístup k občanovi? Ja si myslím, že ten občan na tom mestskom úrade by mal mať prístup do hoci ktorej kancelárie, hoci kedy, a z tohto hľadiska sa mi to zdá trošku neprirodzené. Znižiť byrokraciu v meste, keď na stavebné povolenie sa čaká pol roka, 3/4 roka. Za mojich čias, keď to nebolo spravené do mesiaca, tak som narobil taký bordel s tými pracovníkmi, že proste také drobnosti, ktoré samozrejme sú veľmi potrebné k tomu, aby obyvatelia mesta cítili, že ten mestský úrad je tu kvôli ním, nie opačne.